chválime ťa, náš láskavý, drahý nebeský Otče, za to, že si poslal na tento svet svojho jednorodeného syna Pána Ježiša Krista. A ty, Pane Ježišu, si prišiel na tento svet, aby si zachránil to, čo bolo zahynulo. Ďakujem ti, Pane, že si nás hľadal a našiel si nás v našich hlbinách a vyťahol si nás z hlbín a postavil si nás na to miesto, na ktorom ťa máme chváliť a velebiť. A tak ti ďakujeme aj za tento večer. Ďakujeme, že si nás tu zhromaždil tak, ako kôčka zhromažďuje svoje kúriatka, tak ako matka zvoláva k obednému stolu svoje deti. Tak si nás tu zvolal a chceš hovoriť k našim srdciam. Ďakujeme ti, Pane. Milujeme ťa, lebo si prv miloval nás. Následujeme ťa, lebo si prv išiel za nami a hľadal si nás. A my tak ideme v tvojich šlapajách a chceme žiť na tvoju česť a na tvoju slávu. Pokorne prosím, Pane, aby každé jedno srdce, ktoré je dnes večer tu, aby dostalo odpoveď na svoju modlitbu, aby dostalo odpoveď na svoju prosbu a na svoje potreby. A nech je zo všetkého chválené, ctené a milované to drahé meno Pána Ježiša Krista, odteraz po všetky časy nášho života. Amen. Všetkých vás srdečnou láskou vítam tento večer. A viem, že mnohí z vás urobili dlhú cestu, veľkú cestu, ale musím vám povedať, že nikto neurobil takú veľkú cestu, akú urobil Pán Ježiš k nám. On prišiel až z neba. Nech by sme prišli odkiaľkoľvek, či ste prišli z Padinej, alebo ste prišli z Kovačice, alebo tu z okolia, nie je to tak ďaleko, ako keď Pán Ježiš prišiel z tých nebeských krajov a zavítal na túto našu zem. A tak hovorí písmo, prišiel do svojho vlastného. Jeho vlastní ho neprijali. Ale všetci tí, ktorí ho prijali, dali im právo a moc, aby sa stali deťmi Božími. Aké je to nádherné. Keď pred 2000 rokmi prvýkrát zaznelo na brehu Galilejského jazera: poď a nasleduj ma. A odtedy už 2000 rokov znovu a znovu zaznieva to nádherné pozvanie: poď, poď a nasleduj ma. Ďalej hovorí Pán Ježiš: kto mňa chce nasledovať a nevzdáva sa všetkého, nie je ma hoden. Teda, ak ty chceš nasledovať Pána Ježiša Krista, musíš začať jeden úplne nový život. Staré veci pominuli, tak hovorí Pavel apoštol, a hľa všetko je nové. A Pán Ježiš Kristus hovorí: aj hľa činím všetko nové. Veríme tomu, že Pán Ježiš je mocný tieto nové veci v našom živote urobiť? Ja som mnohokrát svedkom veľkých vecí, ktoré vidia moje oči. A nemyslíte si, že to ja robím. Ja to nerobím. Ja sa dištancujem a hovorím: ja to nerobím. To robí Pán Ježiš. Pred 3/4 rokom na jednom mieste, kde som slúžil evanjeliom Ježiša Krista, tak stala sa taká vec, že priviezli jedného muža, ktorý bol na vozíčku. Mal vysoký stupeň cukrovky, bol slepý a ešte na vozíčku ho dotlačili tam, do tej miestnosti, kde som sa modlil za ľudí. Pretože na poschodí bolo miesto, no tak tam mi dali izbietku a tam som sa modlil za ľudí, ktorí mali potrebu. A tohoto človeka doviedli vo výťahu, ledvo vedeli s tým vozíčkom ho vpratať do toho výťahu a tak ho tam naprešovali do toho výťahu a vyniesli ho na poschodie hore a potom ho odtiaľ vybrali a doniesli ho. A keď prišiel ku mne, hovorím mu: ale ty ešte nepatríš Pánu Ježišovi. A on hovorí, že áno, že ešte sa neobrátil. A hovorím: a chcel by si vyznať svoje hriechy? A on hovorí: áno, ja som veľmi hriešný človek. Ja som veľa zla robil. Tento človek, ktorý bol na vozíčku, ešte raz hovorím, bol slepý, mal cukrovku,
a ešte bol chromý. A tak mu hovorím, a chceš činiť pokánie, ľutuješ to všetko zlo? A on hovorí, ako by som neľutoval. Hovorí, ja som jeden deň som bol schopný do automatov 1 000 000 tých peňazí ich krajiny hodiť do toho automatu. A hovorí, to boli strašné sumy, o ktoré som prišiel. A hovorím, a vieš, práve preto, že si prišiel o tieto peniaze a že si zo dňa na deň schudobnel a stal sa z teba žobrák, z toho ti ochoreli nervy, z toho si dostal cukrovku a z toho vlastne prišla z tej cukrovky potom aj tá slepota a vlastne tá bezvládnosť tela a preto si na tomto vozíku. Ale hovorím, ak zo srdca činíš pokánie, ak zo srdca ľutuješ, Pán Ježiš ti to všetko odpúšťa. A on hovorí, zo srdca ľutujem a už prosím Pána, aby mi to odpustil. Zobral som olej, v mene Pána Ježiša Krista som ho pomazal a začal som mu zvestovať, že Pán Ježiš preto prišiel na svet, aby spasil hriešnikov, aby spasil to, čo bolo zahynulo. A tak som mu zvestoval, že mu odpúšťa všetky jeho hriechy a že mu dáva nový život. Prikázal som mene Pána Ježiša, aby duch nemoci od neho odstúpil a potom som mu zvestoval ten plnohodnotný život. Vyhlásil som mu a povedal, Pán Ježiš ti odpúšťa všetky tvoje hriechy. Pán Ježiš uzdravuje všetky tvoje nemoci. A Pán Ježiš ti dáva nový plnohodnotný život. Veríš tomu, prijímaš to? A on hovorí, áno, verím tomu a prijímam to. Tak keď som skončil modlitbu, tak hovorím tým ostatným, dobre, môžete ho zobrať a môžete ho odniesť. Ale on, jak sedel na tom vozíčku, ukazuje tým druhým, takto dvíhal ruky a hovorí, pomôžte mi. Ja som nevedel, či si sadol na niečo ostré, či čo, že nechcem na tom sedieť, že prečo mu majú pomôcť. Tak ja som sa veľmi nehrabal, aby som mu pomáhal tomuto človeku. Hovorím, dosť ich, asi 5 ho tam dotlačili, dotrepali na rôzny spôsob, aby proste cez ten výťah. Tak hovorím, dosť ich, nech mu pomáhajú. No tak ho začali pomáhať, dvíhali ho. Viete, a keď ho tak zodvihli, proste on bol slepý dovtedy, a ako tak zodvihli a ako nadvihli, tak počul som, ako mu praskajú kosti a takto zgrnený, takto proste ostal stáť a naraz začal sa vystierať, takto sa vystrel a úplne sa vyrovnal, natiahol sa a potom pozrel sa takto nabok, pozrel sa na tú stoličku a hovorí, a teba ja už viac nepotrebujem. Otočil sa rovno k dverám, chytil kľúčku a pred všetkými ľuďmi odišiel. A tak, ako sa všetci dívali, a ja som sa díval, čo urobil Pán Ježiš. Dobrý je Pán Ježiš. Halleluja. Vidíte, to je jeho dielo. Jemu treba dať česť a slávu. Preto zomrel na kríži, aby ti dal novú šancu. Možno, že ty nemáš takúto situáciu. Alebo možno, že niekto je, kto má ešte ťažšiu situáciu. Ja neviem. A teraz v týchto dňoch prišla správa, že tento človek už nie je na vozíčku, že žije vo svojej rodine a viete, čo sa deje? Okolo neho začína prebudenie. Ľudia hovoria, jak sa to mohlo stať? A on hovorí o tom, že mene Ježiša Krista, toho nazareckého, toho zmrtvých stalého, on bol uzdravený. A všetko to jeho okolie sa tam zobúdza, prebúdza k životu a ľudia oslavujú Boha a hľadajú Pána. Pán Ježiš sám zevangelizováva tento svet. On sám dáva svoje skutky. On sám vo svojej lásky prichádza medzi náš národ a koná veľké veci. Zase na inom mieste som evangelizoval a keď som skončil svoju službu, prišiel iný človek a hovorí, brat Alexander, proste ja som prišiel zďaleka,
niekoľko 100 kilometrov vzdialeného mesta, ale prišiel som za tebou preto, lebo stala sa hrozná vec. A hovorím, a čo sa stalo? Jeden mladý človek, o ktorom som vedel, a tak sa volá, že Dominik, tento mladý chlapec počúval tvoje kázanie a neviem, čo sa v jeho srdci odohralo, čo nie, ale jednoducho on potom vyšiel von na ulicu a o nejaký čas zrazilo ho nákladné auto a tak nešťastne ho prešlo, že prešlo cez jeho hlavu a proste ten chlapec teraz zomiera, ale ešte je pri živote a je v kóme a lekári ho nevedia zobudiť. A ja som mal takú myšlienku, keď počúval to tvoje kázanie a keď Pán Ježiš stojí pri tom tvojom kázaní, pri tej tvojej službe, mohol by si sa za tohoto Dominika pomodliť. A tak som sa modlil spolu s týmto bratom. A v mene Ježiša Krista sme žehnali tomuto Dominikovi, žehnali sme mu v tých modlitbách. A tento človek, keď prišiel do svojho mesta, tak už počuje, že Dominik sa zobudil z kómy. Len problém bol ten, že ako nákladák mu prešiel cez hlavu, tak v hlave mal kašu. Proste lekári povedali, že bol tam jeden veriaci lekár medzi nimi a povzbudzoval mamičku a hovorí jej, mamička, modlite sa za to, aby Pán Boh zobral toho Dominika domov, lebo z toho nebudete mať nikdy radosť, lebo on bude, len točiť ho budete, ak ostane nažive, tak budete ho len točiť na posteli. Tie centra a mali tam fotografie, snímok, viete, z tej jeho hlavy, pozrite, tu má kašu, toto, proste z toho nebude nikdy normálny, zdravý človek, nebude vedieť sa hýbať, to budete len na posteli krútiť a radšej sa modlite, aby ten Dominik zomrel. A tento brat hovorí, že nie, bolo prorocké slovo, že Dominik bude žiť. A že Boh sa oslávi v tom jeho živote. No a jeden deň dobehol lekár a hovorí, zázrak. Dominik pohol prstom na ruke. Potom znovu ďalší iný deň prišiel zázrak. Dominik pohol nohou. A potom dostali ho na vozík invalidný. A Dominik, hoci s takou čapatou hlavou, ako cez ktorú prejde nákladák, jednoducho, proste on sedel na vozíku a on žil. On dokázal s tými svojimi rukami ešte aj takú silu ešte mu Pán Boh dal, že vedel v tom vozíku sa pohybovať. Boli sme navštíviť pred mesiacom tohoto Dominika. A poviem vám, aká bola posledná situácia. Postavil som sa proti Dominikovi, stáli sme jeden oproti druhému. Už nesedel vo vozíčku. Stáli sme jeden voči druhému, takto som položil na jeho srdce prst a hovorím, Dominik, ty vieš, že preto ťa Pán Ježiš zachoval a zachránil, lebo ty budeš jeho služobníkom. A on hovoril, áno, viem. Chceš povolať Pána Ježiša do svojho srdca? Áno, chcem. Dominik povolal Pána Ježiša Krista do svojho srdca a dnes sa raduje. Jednoducho celé to jeho okolie je úplne úžasnuté. Vidíte, ako má čapatú hlavu, ale všetko v tej hlave má v poriadku. Raduje sa a všetci ľudia vidia pred sebou zázrak. A viete, čo sa stalo? To množstvo ľudí, ktorí poznali ten prípad, tak oni sa v takej sále zišli. To neboli takí ľudia, ktorí chodia pravidelne pod zvuk Božieho slova, ale to boli ľudia hľadajúci, ktorí videli ten zázrak na vlastné oči a prišli do tej sále kultúrneho domu a ja som tam zvestoval Pána Ježiša Krista. A oni oddávali svoje životy. Takže tí ľudia, ktorí tam boli potom po skončení môjho kázania,
Videli Dominik pred ich očami, musel sa vrátiť do nemocnici, odchádzal bez toho, že by ho niekto musel sprevádzať, na vlastných nohách zakýval, odišiel a ja som sa modlil tam s mnohými ľuďmi. A bol tam aj jeden človek, ktorý mal Alzheimera, ten, čo zabúda, hej? Bol jeden, čo mal Alzheimera a hovorí, mamka, ako sa volá ten Nemec, čo mi stále odkladá veci? Alzheimer, papa, Alzheimer. Tak takéhoto Alzheimera mal tento. A doviedli tohoto deduška a on nepoznal ani svoju vlastnú dcéru. Nepoznal ani to svoje, nevedel, kto mu slúži. A niekoľkokrát sa znovu a znovu pýta, a ty si kto? Svojej dcery. O 5 minút zase už sa pýtal, a ty si kto? No ja som tvoja dcera. A po modlitbe, bratia a sestry, viete, čo sa stalo? To nie je moje svedectvo, to je ich svedectvo, tých ľudí. Stalo sa to, že svoju dceru volá po mene. Ľudia, ktorí ho obsluhujú, všetkým vie mená a už na všetkých sa pamätá. Dobrý je Pán. Haleluja. A tento Dominik, on prijal Pána Ježiša, raduje sa a okolo neho sa prebúdza množstvo ľudí, chvália Boha a vidia, že ten Boh, ktorý kedysi konal, aj dnes koná. Haleluja. Chcem vás povzbudiť, bratia a sestry. My sme vošli do jednej novej éry, do jedného nového času, keď sme pred príchodom Pána Ježiša Krista. Ja vás s tým nechcem strašiť, práve naopak. Chcem vás potešiť, že náš Pán Ježiš je už tak veľmi blízko a budú sa diať divy a zázraky. Ale ja som vám neprišiel zvestovať divy a zázraky. Ja som vám prišiel zvestovať toho, ktorý si ťa tak zamiloval, že svoj život za teba dal, že ty si mu bol drahší a ty si mu bola drahšia ako jemu jeho vlastný život. Tak ťa miloval tvoj Pán. Toho som ti prišiel zvestovať aj dnes večer. A tak zaznieva ten hlas. Poď a nasleduj ma. A tieto zázraky chodia na nohách. Slepí znovu vidia, chromí chodia, hluchí počujú, nemí hovoria, to ako za čias Pána Ježiša Krista. Ja som toho svedkom, bratia a sestry. Ja to nerobím. Ja vám poviem, ja s tým nemám nič spoločné. To robí Boh. To robí Pán Ježiš Kristus. On sa zmilováva. A to je to, čo on povedal. Zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Ale to nekončí len tam. Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. Vidíte, ak my chceme z tej milosti Ježiša Krista zakúsiť, my potrebujeme sa pokoriť. My potrebujeme pokoriť svoje srdce, aby sme mohli byť účastní tej milosti. Včera som na kázaní hovoril o tom, že aká je veľmi dôležitá tá milosť v živote človeka. Ale viete, na čom sa zjaví tá milosť v našom živote? Na našom vzťahu. Na našom vzťahu s našim Pánom. Ak chceš prežívať milosť Božiu vo svojom živote, vybuduj si vzťah s tvojim Bohom. Ako? No to je jednoduché. Ty musíš najprv zistiť, že si stratený hriešnik. Ty najprv musíš vedieť, že ten Boží svätý Syn prišiel práve pre teba, lebo si stratený. On hovorí, že neprišiel som volať spravodlivých, neprišiel som volať dobrých, neprišiel som volať zdravých, ale prišiel som volať hriešnikov k pokáňu a prišiel som uzdravovať tých, ktorí sú nemocní. Zdraví nepotrebujú lekára. A keď my sme v tejto situácii, že my pochopíme, že sme stratení hriešníci, tak potrebujeme spasiteľa. No a
kto iný je spasiteľ ako Pán Ježiš Kristus? Tak sa obrátime celým srdcom k nemu a voláme: Pane, zachráň ma, spas ma. Ty vidíš, akom som v stratenom stave. Ty vidíš, ako blúdim, ako v mojej hlave je bludisko. Neviem, čo je pravda, neviem, kde je pravda. Jedni hovoria, tu je pravda, druhí hovoria, tam je pravda. Kde je pravda? Pán Ježiš hovorí: ja som tá cesta, pravda i život. A v bludisku týchto všetkých pravd, tou pravdou absolútnou je Pán Ježiš Kristus. Aj nebeský Otec, keď tvoril tento svet, viete, ako ho tvoril? Vzhľadom na svojho syna, vzhľadom na Pána Ježiša Krista. Ak ty robíš niečo, čokoľvek vo svojom živote, bez Pána Ježiša, ak si plánuješ svoju firmu, svoju prácu, alebo svoju budúcnosť, svoje manželstvo, tvoj vzťah, alebo čokoľvek, to sa nepodarí, to sa zrúti. Keď Boh, Otec, ten, ktorý stvoril celý vesmír, celý univerzum, ktorý stvoril nebesia a zem, tvoril všetko vzhľadom na to, že sa díval na svojho syna, ako ty môžeš pracovať, ako ty môžeš existovať, ako ty môžeš plánovať bez Pána Ježiša Krista? Ako ty môžeš tvoriť, ako ty môžeš robiť čokoľvek, že vynecháš z toho svätého Božieho syna? Či si ty viac ako Boh? Ty si viac ako Boh Otec, ktorý nestvoril ani tento svet bez toho, že by sa díval na svojho syna? A ty ideš do života, ideš do potrieb života a nemáš Pána Ježiša vo svojom zreteli? To je veľká odvaha. To je aj nebezpečná odvaha, pretože je to odvážne stavať dom bez základu. A čo hovorí Pán Ježiš o takom staviteľovi, ktorý stavia dom bez základu? Aký je to staviteľ? Blázon. Nebojte sa povedať. To je bláznivý staviteľ. Bol múdry staviteľ a bol aj jeden bláznivý staviteľ. A ty sa musíš nájsť, kde si. Ty sa musíš nájsť, aký staviteľ si ty. Lebo ten múdry staviteľ položil základ a na ten základ začal stavať tú stavbu. A potom, keď prišli búrky, keď prišli výchre, keď prišla povodeň a oborila sa do toho domu a vyskúšala, či ten dom má základ, ten dom ostal stáť pevne a nezboril sa. Ale bol aj bláznivý staviteľ. A tento bláznivý staviteľ, tento nestával na základ. Hovorí, stráta času. Na čo sa s tým zaoberať? Základ sem, základ tam. Viem, čo chcem postaviť, postavím. A postavil svoju stavbu na piesku. A potom prišli búrky, prišli výchre, prišla povodeň a oborila sa do toho, tá voda oborila sa do toho domu a skúsila, či má základ. Ale ten dom nemal základ a tie steny sa rozbúrali, padol ten dom a jeho pád bol veľký. Brat môj, sestra moja, tým základom je Pán Ježiš Kristus. Ako máme vlastne nájsť ten základ? Ten múdry staviteľ v Lukášovom evanjeliu, tak je napísané, on kopal tento základ. On kopal, až kým nedošiel na skalu. Viete, keď on kopal do tej hliny, iste máte skúsenosť, že keď kopete do tej hliny, vy cítite, že do hliny kopete. A nešiel len potiaľ, že no dobre, už meter som dole, tak to stačí. Nie. On išiel, možno, že ho už nebolo vidieť. Možno, že už bol v tej jame, že už bol nula, už bol stratený. A vtedy, keď zakopol, tak ozvala sa mu skala. Ty potrebuješ, aby sa ti ozval ten základ. Ten, na ktorý ty chceš stavať. Ty nepovedz si, no dosť hlboko, dosť veľa som sa modlil, no dosť veľa som si čítal písmo, no dosť veľa sa zaoberám s duchovnými vecami. Nestačí. Ty musíš ísť tak hlboko, aby sa ti ozval Pán Ježiš Kristus. Aby ten krompáč sa dotkol tej skaly. A tá skala sa ti ozve.
A vtedy, keď sa ti skala ozve, tak dosť. Očistíš si svoj vzťah a povieš, Pane, ja chcem, aby môj vzťah bol založený na tebe. Aby všetko, čo položím na tento základ, všetko, aby sa to dotýkalo teba. Bez Pána Ježiša nerob nič. Nebuduj si svoju budúcu kariéru, nebuduj si svoju firmu, nebuduj si svoju budúcnosť bez Pána Ježiša, lebo prídu skúšky, prídu výchre, prídu vody, oboria sa a vyskúšajú, či máš vzťah s Bohom. To je aj môj život. Ja som už ležal na smrteľnej posteli. A ja viem, čo je to. Že až so smrťou hraničil môj život. Tak bol môj vzťah skúsený. A Pán Ježiš Kristus, on ma vrátil. On mi povedal, mám s tebou ešte plány. Mám s tebou ešte cieľ. Aké je to dobré, keď viem, že s ním mám dočinenie. Ja nemám dočinenie s nejakými silami, s nejakými tajomnými silami. Ja nemám dočinenie s nejakou tajomnou Božou mocou. Ja mám dočinenie s Pánom Ježišom Kristom. Ja mám dočinenie s duchom jeho syna. A tak je napísané, že ducha svojho syna vylial na nás. My nevnímame Ducha Svätého tak, ako niektoré spoločenstvá a myslia si, že vtedy, keď na nich príde nejaká extáza, sem ich švihne, tam ich švihne, tak vtedy sú pod mocou Božou. Ale my vnímame Ducha Svätého veľmi vyšpecifikovaného. Duch Svätý je špecifický duch. To nie je ten istý duch, o ktorom hovorí Dávid, že neodnímaj odo mňa Ducha Svätého. A potom išiel a Filištíncovi zoťal hlavu. Predstavte si, že aby som sa modlil, aby ma Duch Svätý naplnil a išiel by som takému Filištíncovi oťať hlavu. No bol by to Duch Kristov? Nie. To chápanie Ducha Svätého v starom zákone bolo niečo celkom iné. Oni nepoznali Ježiša Krista. Oni nemali tie rozmery toho základu. My máme rozmery základu. Tak ako Noachovi bolo povedať, toľko lakťov bude takto a toľko lakťov bude takto a toľko lakťov bude zase tak a nemohol to ináč urobiť ten koráb. Presne ten koráb a rozmery toho všetkého sú dané rozmermi učenia Pána Ježiša Krista. A jeho učenie má svoje presné rozmery. Aké? No keď ti dá niekto za ucho na jedno líce, tak ty mu vráť. Nie, to nie je to však. Nastav mu aj druhé líce. To je rozmer. A to nemôžeš urobiť nijako. Nijako ináč. Ty musíš posluchnúť, ty musíš rešpektovať ten rozmer. Ty nemôžeš si robiť a povedať, Duch Boží na mňa prišiel ako na Samsona a jeden brat takto prišiel za mnou, že starší brat to bol v zbore v cirkvi, bol som kazateľom tam a prišiel a hovorí, bratčanko, vieš, Duch Boží prišiel na mňa ako na Samsona. Ja som tak zbil svojho zaťa, že bol celý modrý. Hovorím, brat môj, to volá, kto bude činiť pokánie, ale asi nie ja. On prišiel na ňo Duch Boží ako na Samsona. Niekoho príde ako na Dávida a skáče jak... Ale viete, Duch Ježiša Krista je špecifikovaný rozmermi jeho učenia, jeho života a jeho životného príkladu, jeho charakterom. Ak toto prekročí, tak je mimo Krista. A preto dávajme pozor, že keď hovoríme o Duchu Svetom a keď uvažujeme o Duchu Svetom a uvažujeme o tom základe, tak on má svoje rozmery. Ježiš Kristus, videli ste niekde Pána Ježiša Krista v nejakých extázach? Aby on tam prišiel na ňo Duch Svätý, keď ho Ján pokrstil a on by tam
No tak holubica by bola tak lietala preč od neho. Nie, on nebol v extázach. Bol niekto lepšie a viac naplnený Duchom Svatým ako Boží svätý syn Ježiš Kristus? No, ja si neviem predstaviť. Rozumiete? Duch Svätý zostúpil na neho. A on bol pokojný. A holubica zostúpila a spočinula na ňom. Bratia a sestry, rozmýšľajme. Duch Svätý, to je duch Ježiša Krista. Tak je napísané, že ducha svojho syna vylial na nás. A všetky prejavy, ktoré sú, ak my hovoríme, že sme v Duchu Svatom, tak sú prejavy Ježiša Krista. A nemôže to byť iné. A nemôže to byť prejav, ja neviem, Dávida, ktorý išiel a Filištíncom odsekol 50 či 100 píšťaliek. Rozumiete? Toto nefunguje. A viete, čo sa potom stalo? No to som hovoril tomuto starému bratovi, brat môj, to si nerobil dobre. To nemyslím si, že duch Boží ťa naplnil. Prišiel od Boha nejaký duch, ale to nebol duch Kristov. Ja si neviem predstaviť, že Pán Ježiš by bol tak zmastil tvojho zaťa, ako si ho zmastil ty. A potom som išiel na návštevu. Tá sestra veľmi trpela s tým, že jej muž proste je taký neveriaci a proste ten jej otec tak zbil toho jej muža a tak hovorím, navštívim túto sestru. No ale keď som prišiel k ním na návštevu, nebol doma jej manžel. A ona ma posadila v tej kuchyni za stôl, rozprávala sa so mnou a naraz prišiel domov ten jej manžel, ktorého ten svokor tak zmastil. Prišiel, videl veriaceho, no tak už bol tak nazlostený, že by najlepšie to, čo svokor s ním urobil, tak by mi to mne vrátil. Hej? Keď ma uvidel, ako chlap mi podal ruku, potriasol, skoro mi otrhol z ramena ruku a potom išiel ďalej, vošiel do izby a praskol tak dverami, že ja som myslel, že vypadnú dvere aj zo zárubňou von. Hneď som vedel, že ja tam už nemám čo hľadať. Tak hovorím tejto sestre, sestra moja, vidím, že moja návšteva nie je vhodná, ale ja chcem ešte modlitbou sa rozlúčiť a pomodlím sa a odídem. A ja som si nevšimol, že keď on zabuchol tie dvere a nevydržala tá zámka, ona povolila a dvere sa nazad poodchýlili. A jemu to bolo veľmi dobré, on počúval, že čo ja budem na toto hovoriť. No on počul, že ja sa modlím. A hovorím, Pane Ježišu, ďakujem ti, že miluješ tohoto manžela tejto sestry. A ja ďakujem, že sa ho dotýkaš. Ďakujem a prosím ťa, dotkni sa ho. Teraz sa ho dotkni. A ďakujem, že sa ho dotýkaš. Chválim ťa. A tak prosím, aby si dal v tomto dome pokoj. Odišiel som. On neprezradil, že počúval. On to všetko, celú moju modlitbu počúval. Keď som odišiel, na druhý deň ráno, ona to mala už ako automaticky, ona sa ho bála. On keď stával, tak už mala uvarenú kávu, už mala všetko pripravené na stole. A on ide von z tej spálne, práve tie dvere, ktoré tak zabuchol, otvára dvere, ide von a dvíha ruky a hovorí, žena, sláva Bohu, sláva Bohu. A ona sa díva a hovorí, Janko, čo sa ti stalo? Hovorí, sláva Bohu. Hovorí, zavolám sanitku. Lebo nevedela pochopiť, čo sa s ním stalo. A on hovorí, sláva Bohu, ten Boh, ktorého ty veríš a ku ktorému sa modlil tvoj kazateľ a prosil Pána Boha, aby sa ma dotkol teraz, keď tu bol. Hovorí, Janko, ale on sa nemodlil. Ale ja som počul, že sa modlil. Nehovor, že sa nemodlil. A ja som to počul.
A vtedy, keď sa modlil, aby sa ma dotkol, naraz sa ma niekto dotkol. Dotkol sa na môjho chrbta. A viete, tiekla mu miecha. Otvorenú mal ranu a z tej miechy, ktorá je krigosúpe, vy tomu hovoríte, alebo kyčla, alebo čo to? Kyčli? Kyčma. No, vidíte, krigosúp to je v Poľsku a kyčmu máte vy. A ja mám chrbticu. A jemu vytekalo z tej kyčmy, vytekalo mu stále taká voda a to nevedelo sa mu to zahojiť. A vždy ráno, keď vstal, prvé bolo, že takto si chytil, siahol dozadu a pozeral, že koľko toho má tam nasušené, čo mu to tam všetko vytieklo. A vtedy, keď som sa modlil, aby sa ho Pán dotkol sa jeho chrbtice a v tej chvíli bol uzdravený. A ráno rukami hore, práve toho, ktorého tak zbil tento svokor a hovorí, Duch Boží na mňa prišiel, tak som ho zmastil ako Samson. A tento človek oddal svoj život Pánu Ježišovi. Vidíte, Duch Boží ináč pracuje. Ináč. Mnohokrát si ľudia myslia, že takto pracuje alebo tak pracuje. Ale viete, čo je moc Božia? Moc Božia je moc Božej lásky. My potrebujeme mať lásku. Ak chceme, aby Boh cez nás pôsobil, aby Boh cez nás pracoval, tak potrebujeme láskou pôsobiť. Potrebujeme láskou svietiť týmto ľuďom. Lebo keby sme ich zmastili, hoci aj na modro, jednoducho oni neuveria. Ale keď ich budeme milovať a lásku prejavíme, to je moc. To je sila. Veríte tomu? Poviem vám ešte jeden príklad. Teraz som bol v Karlových Vároch nedávno a skončilo zhromaždenie, kazateľ mi hovorí, brat Alexander, poď ku dverám, budeme sa lúčiť s ľuďmi a tí, ktorí budú chcieť nejakú modlitbu, však oni ostanú v laviciach a budú ťa tam čakať, ale s ostatnými sa rozlúčime. A tak sme sa lúčili v tých dverách s týmito ľuďmi. A naraz vidím, že jeden mladý človek, taký 35 rokov približne, proste tak išiel. Neprišiel do mojej blízkosti, ale tak obišiel niekoho a tak unikal dole schodami. A ja som hneď zabehol za ním, chytil som ho a hovorím, ty poď nazad. On taký vystrašený, že čo ja chcem. Vyťahol som ho hore tam, kde som stál a hovorím, Pán Ježiš ťa miluje. Pritisol som si ho a hovorím, Pán Ježiš ťa veľmi miluje. A hovorím, a teraz už môžeš ísť. Viete, čo sa stalo? Mnoho ľudí odišlo. Vrátil som sa do modlitební, aby som sa modlil s tými, ktorí chceli odovzdať svoj život Pánu Ježišovi. A on tam sedel v poslednej lavici a plakal. Viete, čo je moc Božia? To nie je energia. Sila, ktorá ľudí povalí sem a tam. Ale moc Božia, to je moc Božej lásky. To je tá moc, ktorá premieňa ľudské srdce. Moc Božia je to, ktorá mení ľudský charakter. Moc Božia je to, ktorá mení ľudské životy. A z nervózneho, nepokojného človeka sa stáva láskavý, láskyplný, trpezlivý brat v Kristu Ježišovi. To je moc Božia. Potrebujeme ten duchovný boj. My potrebujeme správny boj bojovať. Lebo hovorí Pavel apoštol, že on dobrý boj bojoval a už teraz mu je odložená tá odmena, odložená tá koruna. Sú mnohí kresťania, sú mnohí ľudia, ktorí bojujú boje, ale nie dobre, nesprávnym spôsobom. Nie je to dané rozmermi Ježiša Krista. Nie je dané s tými rozmermi toho základu. Oni stávajú, oni budujú, oni veľké veci robia, obdivuje ich celý svet. Ale potom, keď prídu búrky, keď prídu ťažkosti, tak sa rúcajú títo ľudia a jednoducho niet im ani pamiatky.
Pretože nestáli celé na Kristu. Oni stáli na svojom úspechu. Oni stáli na určitých zvykoch, na určitých tradíciách. Oni stáli na hocičom, ale nestáli na Kristu. Na Kristu, kto stojí? Stojí na jeho slove. A jeho slovo je pevné. Keby sa nebesia a zem pohli zo svojho miesta, tak hovorí Pán Ježiš, moje slová budú stáť pevné až na veky. Haleluja. Budeme čítať Božie slovo. Z knihy Sudcov, zo 7. kapitolu. Kniha Sudcov, 7. kapitola. Potom vstal Jerubál, to jest Gedeon, včasne ráno, i všetok ľud, ktorý bol s ním, a rozložili sa táborom pri studni Charóda. A tábor Madianov mu bol od severa, od vršku móre na doline. A Hospodin riekol Gedeonovi, prímnoho je ľudu, ktorý je s tebou, než aby som dal Madiana do ich ruky. Aby sa nechlúbil Izrael proti mne a nepovedal, moja ruka mi spomohla. Preto teraz vyhlás, tak, aby ľud dobre počul a povieš, ten, kto sa bojí a trasie sa, nech sa vráti a utiahne sa od vrchu Gileádovho, a tak sa vrátilo z ľudu 22 000 mužov a 10 000 zostalo. A Hospodin riekol Gedeonovi, ešte je toho ľudu primnoho, zaved ich dole k vode a tam ti dám a skúsim a stane sa, že ten, o ktorom ti poviem, ten pôjde s tebou hore, a každý, o ktorom ti poviem, ten nepôjde s tebou tam hore. Vtedy zaviedol ľud dolu k vodám. A Hospodin riekol Gedeonovi, každého, ktorý bude chlípať vodu svojim jazykom, ako chlípe pes, postavíš osobitne. A každého, kto si kľakne na svoje kolená a bude piť tiež osobitne. A bol počet tých, ktorí načierali svojou rukou a nosili vodu k ústam, 300 mužov. Všetok ostatok ľudu pokľakli na svoje kolená, aby pili vodu. A Hospodin riekol Gedeonovi, týmito 300 mužmi, ktorí chlípali, vás zachránim a dám Madiana do tvojej ruky. A všetok ostatný ľud nech odídu každý na svoje miesto. A vtedy ľud nabral potravy do svojej ruky i svoje trúby a všetko ostatných mužov Izraelovi prepustil každého do jeho stánu. A tých 300 mužov si zadržal a tábor Madianov mu bol od dola na doline. Pokračujem 15. veršom. A stalo sa, keď počul Gedeon vyprávanie sna a jeho výklad, že sa poklonil Bohu a vrátil sa do táboru Izraelovho a riekol, vstaňme, lebo Hospodin dal do našej ruky tábor Madiana. Vtedy rozdelil tých 300 mužov na 3 skupiny a do ruky každého z nich dal trúbu a prázdny čbán a vo čbáne mali fakľu. A povedal im, ako uvidíte odo mňa, tak čínte, lebo hľa, ja prídem k samému táboru a bude tak, ako ja budem robiť, tak budete robiť aj vy. A keď ja zatrúbim na trúby, i všetci, ktorí budú so mnou, vtedy budete i vy trúbiť na trúby a na svoje trúby v okolí celého tábora a poviete za Hospodina a za Gedeona. A potom prišiel Gedeon a 100 mužov, ktorí boli s ním na pokraj tábora pri počiatku strednej stráže nočnej. Len priam, čo boli postavili zamenené stráže, zatrúbili na trúby a rozbili čbány, ktoré mali každý vo svojej ruke. A 3 skupiny trúbili na trúby a rozbili čbány a držali každý vo svojej ľavej ruke fakľu a vo svojej pravej ruke trúbu. Tedy trúbili a volali meč za Hospodina a za Gedeona. A stáli každý na svojom mieste. A vokol tábora vtedy sa pustil
dobehu celý tábor a kričali a utekali. A 300 mužov trúbilo na trúby a Hospodin obrátil meč jedného proti druhému a po celom tábore. A tábor utekal až po Bet-šitu, až po okraj Ábel Mecholky pri Tabate. Tu boli povolaní s krikom mužovia Izraelovi z Naftaliho, z Asera a z celého Manasesa a honili Madiana. A Gedeon poslal po všetkých vrchoch Efraimových s odkazom. Zíďte proti Madianom a zastúpte im vody až po Báru i Jordán. A tak zvolaní boli všetci mužovia i Efraimovi a zaujali vody až po Báru i Jordán. Toľko sčítania Božieho slova. Veľmi zaujímavý oddiel Božieho slova. Hospodin povolal Gedeona a keď ho povolával a hovoril mu, že v tejto svojej sile pôjdeš a premôžeš nepriateľa, tak Gedeon jednoducho váhal. A hovorí, Pane, však ja som ten najmenší vo svojom rode. Ja som ten najmenší, ja necítim sa na to schopný. A Hospodin mu povedal, práve tejto tvojej sile, ktorej si, práve tejto si schopný. Viete, my by sme chceli slúžiť Pánu Bohu. Ale ak chceme slúžiť Pánu Bohu, my musíme začať nie tak, že budeme sa cítiť vycvičení, vyškolení a schopní, lebo ak sa budeme cítiť schopní pre túto službu, pre túto prácu, nikdy nebudeme dobrými, užitočnými učedníkmi. A ja tak prežívam vo svojom živote, že je oveľa lepších rečníkov, oveľa lepšie chápajúcich kresťanov, ako som ja. A mnohokrát si dávam otázku, prečo Pán Boh práve takého chatrného, takého slabého človečika si vyvolil, ako som aj ja. Skutočne si nič o sebe nemyslím. Ja som sa v 15 rokoch zajakával, koktal som. Poznal som ľudí, ktorí už od malička boli výreční, ktorým sa tak točil jazyk ako vrtula. A ja proste niekedy mám problém ešte aj vykoktať sa, vyjadriť sa. Ale Pán nie na to sa díva, aké ty máš schopnosti. Pán Boh sa nedíva na to, že aký si ty zdarný. A hovorí, tento človek, tento Jano, tomu sa točí jazyk. A je taký dobrý, sladný. No toho si vyvolím a to bude tu, on tu bude šéfovať môjmu kráľovstvu. Nie. Vôbec nie. Pán si vyvolí vždycky tých najmenších. Tých slabých. Spomínate, ako hovorí Saulovi, vtedy, keď si bol malý vo svojich očiach, vtedy som ťa učinil kráľom. Vtedy, keď si nič o sebe nemyslel, vtedy, keď si myslel, že nie si schopný a schovával si sa medzi batožinou, vtedy som ťa nechal hľadať a vyťahol som ťa spomedzi tej batožiny a učinil som ťa kráľom. Pán Boh si nehľadá ľudí, ktorí si bijú svoje prsia a myslia si, čo oni dokážu. Ale Pán Boh hľadá poslušné srdcia. Pán Boh hľadá tých, ktorí sú celé odkázaní na Neho. Lebo ak my nebudeme vedení Duchom Svätým, tak my pôjdeme za svojím vlastným rozumom. A prorok Izaiáš už prorokoval a hovoril, my všetci sme išli za svojím vlastným rozumom. My všetci sme išli za svojimi vlastnými predstavami. A on nás hľadal. Teda tie naše vlastné rozumy, tie naše vlastné schopnosti, tie naše vlastné predstavy o sebe, čo my dokážeme, nás vlastne zvedú, oklamú a zavedú nás z cesty. Preto my potrebujeme vedenie Ducha Svätého. A Pán Boh si nie silných, nie mocných, nie nejakých šláchetných a múdrych a mimoriadne schopných ľudí povoláva, ale povoláva si jednoduchých detí. A tak hovorí, Páne, som dieťa.
A Pán mu hovorí, nehovor, že som si dieťa, ale všetko, čo ti poviem, budeš robiť. A všade, kdekoľvek ťa pošlem, tam pôjdeš. Nehovor, že si dieťa, nehovor, že si neschopný. Ak sa cítite mnohí z vás, že ste slabí a neschopní, tak vedzte, že ste práve tých, ktorých hľadá Boh. Práve teba hľadá Pán, ktorý sa cíti, že si neschopný, alebo neschopná, alebo že ty nemáš na to. On chce len poslušné srdce. A keď sa necháš viesť Duchom Svätým, budeš vidieť zázraky. Ale niekedy Pán Boh robí nie takým spôsobom zázraky, že vyzbrojí ťa. Pozrite sa, tento Dávid, keď si mal obliecť tú zbroj Saulovu, no ten musel v tom vypadať ako šašo v cirkuse. Rozumiete, to hrkalo, tie plechy na ňom, proste no len zachrániť ho spomedzi tých z toho panciera, vybrať ho odtiaľ von. A hovorí, ja v tom sa neviem pohybovať. A tak dal všetko zo seba dole. A predstavte si, že ešte ten nepriateľ sa smial na ňom. Hovorí, ty ideš na mňa s palicou ako na psa. A hovorí, ty nevieš, že ideš bojovať, ty nevieš, že máš dočinenie s najlepším bojovníkom Filištínov a ty ideš na mňa ako s palicou. A čo ty chceš? Čo chceš, Dávid? A Dávid niesol 5 hladkých kamienkov. Nie veľa, nevybral celý potok. Nešla za ním vlečka, proste neťahal na vlečke celý proste kamennú hrbu. 5 kamienkov. A viete, prečo 5? Však vidíte, že mu stačilo, len jeden kameň mu stačil. Preto, lebo Goliáš mal ešte 4 bratov. A keby mu prišli na pomoc, tak pre každého mal ešte jeden kamienok pripravený. Vidíte, a preto stačilo mu 5 kamienkov. Nepovyberal celý potok. A zosmiešnený bol a smial sa nad tým Goliáš a hovorí, čo ty chceš? Ty ideš na mňa ako na psa, ja nie som pes, pozri, otvor oči a pozri sa, čo za chlapa máš pred sebou. Vidíte? Pán Boh niekedy z nás v tej našej naivite, v tej našej detinskosti, v tej našej detinskej poslušnosti jednoducho sa vystavíme na posmech celému svetu. Urobí z nás niekedy až komických svojich bojovníkov. No a toto sa stalo aj teraz. Hovorí Gedeonovi, prímnoho je toho ľudu, aby sa nechválil proti mne Izrael. Ja budem bojovať tento boj, ale nie so všetkými. A pozrite sa, ktorí sú tí prví, ktorých Boh vyraďuje zo svojho boja. Hovorí, tí, ktorí sa boja, tí nech sa vrátia. Strach je nepriateľová parketa. Ak máš strach vo svojom živote, vo svojom srdci, tak musím ti povedať, že to je miesto satanovo. Ty potrebuješ sa zbaviť strachu. Ako sa vieme zbaviť strachu? Čo hovorí písmo? Že dokonalá láska vyháňa strach. Teda, o akej láske tu hovorí? Dokonale miluj Pána Ježiša Krista a nebudeš sa báť. Miluješ ho dokonale? No ak máš strach, určite nie. Len ten miluje dokonale Pána, ktorý nemá strach ani zo smrti, ktorý nemá strach z ničoho. Ani zo života nemá strach, ani zo smrti nemá strach. Ten dokonale miluje Pána Ježiša. A veľké množstvo sa muselo vrátiť. A hovorí Pán, ešte aj toto je veľa. Ešte aj toto množstvo, 10 000, ešte aj to je veľa, ktorých tu ostali. A hovorí, zaved týchto ľudí k vode. Tam ich skúsim. A viete, to bola veľmi zvláštna skúška. Lebo boli niektorí ľudia, viete, ktorí si ľahli k vode, iste ste to vo filmoch videli, ako si ľahnú a chlípu a pijú. No ale to je nebezpečné tak piť, lebo predstavte si, že nejaká žubrienka vám skočí do úst a proste jednoducho pripláva vám, alebo keď tak pijete, tak nejaký ten pavúk vodný vám prekefuje zuby. No nepríjemné.
A hovorí, nie títo, ale tí, ktorí si kľaknú a tí, ktorí budú brať vodu k sebe a ktorí takto budú piť túto vodu, týchto si vyvolíš. Viete, je v tom jedna metafora, je v tom jeden obraz, duchovný obraz. Ľudia, ktorí všetko pijú, tí skutočne všelijaké žubrienky popijú a všeličo a potom majú pokazený žalúdok a nevedia, kde je sever, nevedia, ako duchovný život funguje a jednoducho niekedy mi hovoria, bratčanko, čítal som túto knihu a už sa mi nožík otvára vo vačku. Prepáčte za tie metafóry, ale jednoducho som z toho zranený, smutný. No kde k tomuto došiel? Hovorím, no ak túto knihu vypil, no tak už ani rozum nemôže mať na poriadku. My nemôžeme hocičo brať, len preto, že je lacná. Vieš čo, túto si kúpil, lebo táto je o 20 dinárov lacnejšia knižka. Hej? No tak nie preto my čítame, len aby sme sa zabávali. To je pokrm. My si musíme uvedomiť, že to je voda, a tá voda buď nás občerství, alebo nás otrávi. Mnohí ľudia čítajú všelijaké knihy, prichádzajú zo západu a musím vám povedať, že mnohí kresťania ani nevedia, kde je sever. Pretože všeličo popili, všelijaké učenia, potvárali sa a jednoducho nefunguje nič. Keď ako mladý kresťan dostala sa prvýkrát do mojich rúk kniha o duchovných daroch, nepoviem autora, aby niekto sa necítil ukrivdený, urazený. Ja som s takou dychtivosťou chytil a hovorím, ďakujem ti Bože, ďakujem ti, že konečne o tých duchovných daroch sa niečo dozviem a niečo sa naučím. A chválil som Boha. Otvoril som knihu a naraz Duch Svatý mi hovorí, okamžite to zavri. Takto som to zatvoril. Hovorím, čo je, Pane? Čo sa deje? A hovorí, ja ťa vyučím, ako dary Ducha Svatého fungujú. Ale ak ty toto prečítaš, nikdy nebudú fungovať dary Ducha Svätého v tvojom živote. Nikdy som žiadnu knihu o daroch Ducha Svätého nečítal. Nedovolil mi Duch Svätý. My musíme byť veľmi obozretní, čo čítame. My musíme byť obozretní, akú vodu pijeme. Ak ideme do duchovného boja, ak chceme víťaziť, ak chceme ten víťazný život žiť, tak my musíme zobrať tú vodu do svojej hrsti a pozrieť, čo pijeme. A viete, ďalšia metafora, ktorá je v tom, že keď zoberete takú vodu do dlaní, tak sa vám na povrchu urobí zrkadlo. A keď priblížite svoju tvár, že s nej budete piť, čo tam vidíte? No vidíte svoju tvár. To je základ, aby sme my tak čítali Božie slovo, aby sme tak čítali slovo Kristovo, aby sme tam uvideli svoju tvár. Tam v tomto nemôžeš vidieť nikoho iného, len seba. A viete, ja som to vyskúšal a viete, čo ma udivilo? Že keď som si priblížil ruku, no najväčší bol v tom obraze môj nos. A hovorím, to je ono. Ten náš nos buď ide hore, alebo niekomu zase veľmi dole. S tým máme problém. Prepáčte, možno, že vy nemáte, ale ja vidím, že to Božie slovo stále nám ukazuje na náš charakter. Proste, kde nám ten nos, proste ako nám ten nos funguje. Ak sme pyšní, ak sme sebavedomí, ak si myslíme, že čo my dokážeme, kto sme my, tak nám hneď ukazuje to prvé, čo sa dotýka tej vody, to je náš nos. To je vlastne tá metafora toho nášho charakteru. Ale to slovo, teda to zrkadlo ukazuje len našu tvár. Ale ten človek, ktorý si ľahne k tej vode, aj on má zrkadlo tam, ale on môže vidieť aj toho druhého. Jak tam pije a hovorí, ako sa mu to vlní, ako má vlnitú hlavu. Hej? A čo to je s ním? Hej? A kritizuje toho druhého.
My Božie slovo nie preto čítame, aby sme kritizovali druhých. My Božie slovo nie preto bereme k sebe, aby sme videli druhých, svojich kolegov. A mysleli si, to kázanie, to bolo pre toho. Po jednom mojom kázaní prišla jedna sestra, celá natešená, hovorí, bráčanko, fantastické bolo to kázanie. To, vieš čo, ty ani nevieš, to bolo ušité na tamtú a tú sestru z nášho zboru. A hovorím, Páne Bože, zase som tomu kázal, proste, kto tam nie je. A ona hovorí, ale škoda, že ona neprišla dneska do zhromaždenia. A ja som zase kázal takému človeku, ktorý nebol v zhromaždení. Viete? No ak my takto počúvame slovo Božie, ak sa takto dívame na tú vodu, a to neukáže nám našu tvár, ale ukáže mi túto Mariana alebo Silvestra, hej, no tak to zle držím tú Bibliu. Lebo dá sa aj tak, že zrkadlo proste nie seba pozerám, ale sledujem, čo robí Silvester. A to nie je správne. My keď zoberieme pred seba Božie slovo, to je ako zrkadlo, ktoré uvidíme svoju tvár. A Boh tu skúšal, predstavte si pri týchto vodách, skúšal. A tu dával túto metaforu duchovného boja. Viete, toto bol fyzický prejav, fyzické vonkajšie veci, ale to má tú duchovnú metaforu, ten duchovný obraz toho duchovného boja. Viete, ako čítam Božie slovo? Pane, povedz mi o mne pravdu. Nie o mojom bratovi, nie o mojej sestre. Toto kázanie, ktoré ja vám hovorím, toto nie pre vás som dostal. To som pre seba dostal. Toto mne Duch Svatý ku mne kázal. Celé toto kázanie o mne hovoril. A ja vám z toho lámem a dávam. To je prvorade ku mne. Ja ak chcem byť tým dobrým bojovníkom, ja ak chcem bojovať ten dobrý boj, tak ja nemám v tom slove vidieť svojich bratov, ale sám seba. Chcete prebudenie? Nechcete prebudiť svojho brata. Nechcete prebudiť svoj zbor. Prebuďte sami seba. Pokiaľ budete chcieť prebudiť z tých druhých, nikdy prebudenie medzi vami nebude. A chcete vedieť, ako začalo prebudenie v mojom okolí, najprv Pán Boh urobil prebudenie v mojom živote, v mojich vzťahoch. Teda o tom to je. A hovorí, ešte príliš je veľa, keď už aj tí sú preč, ktorí sa báli, ale ja teraz chcem, aby sa ukázalo, akí sú pri vodách. Ako sa chovajú pri vodách. A tam pri tých vodách, tam ja vidím. Ja vidím, kto ako pije. A ty, Gedeon, ty si všímaj. A len 300 mužov z veľkého množstva boli tých, ktorí brali tú vodu k sebe a videli, čo pijú. A hodnotili. Sú niektorí ľudia, ktorí hovoria, keď Duch Svatý hovorí cezo mňa, tak vy musíte poslúchať. A to nie je pravda. Čo hovorí Pavel apoštol? Jeden prorokuje a ostatní posudzujú. Nie je tu taký svatý prorok medzi vami, ktorý by nerobil chyby. Aj vy posudzujte. Ja keď kážem Božie slovo, tak sa pýtajte, hovorí on podľa Ducha Kristovho, hovorí podľa Božieho slova, alebo tu nejaké žubrienky plávajú v tom? Je to slovo pravdivé? Je to slovo čisté? Vy ste povinní posudzovať. Nemôžete všetko, nemôžete každé, len preto, že prišiel brat Barkovci, tak všetko vypijeme. No to je katastrofa, taký prístup. Vy musíte všetko, čo je teraz, aj tá voda, ktorá sa k vám dostáva, vy ju musíte zobrať a pozerať, že či je čistá a že či vidíte tú svoju tvár v tom. A Boh si vás vybere. Práve vy, ktorí robíte rozdiel. Ale vy, čo pijete všetko, vy budete mať pokazené žalúdky. Je to zvláštne. A hovorí, s týmito 300 mužmi, ktorí takto jednoducho brali tú vodu vo svojich dlaniach, s týmito pôjdeš do toho boja. No a teraz oddelil týchto 300 mužov a všetkých tých ostatných poslal domov. Viete, to bolo viac ako 20 000 ich poslal domov.
No čo urobí tých 300 ľudí, teda tých 300 bojovníkov? Čo urobí s týmito Madianmi, ktorí ani počtu nevedeli? No keby dali im samopaly, ani tie by im nestačili. Keby im dali delá, kaťuše, ešte ani tie by im nestačili. No ako ich vyzbrojiť? A Pán Boh povedal Gedeonovi, takto ich vyzbroj. Každému dáš do jednej ruky fakľu, horiacu, priviaže si na svoj driek džbán hlinený a do druhej ruky zobere trúbu. No kde je meč? Kde je vojenný nástroj? No títo mužovia išli ako šašo do cirkusu. No Pán Boh si z nich ako keby utiahol. Takto majú bojovať. Veď ani nemajú s čím toho nepriateľa poraziť. Trúba, fakla, krčach hlinený. Viete si predstaviť, to je nasmiech. A to je všetko preto, aby sláva nebola ľudská. Takto hovorí Pán. Ja svojej slávy nikomu nedám. Ja svojej slávy nikomu nedám, ani tebe ju nedám. Ja som žiarlivý Boh. A ja chcem, aby zo všetkého zišla sláva a česť môjmu menu. Preto z nich Boh urobil takýchto až na výsmech. Viete, keby nejaký vojvoda videl, ako Gedeon vyzbrojil to svoje vojsko, tak by povedal, no to sú všetci blázni. Čo to znamená? Aj toto má svoj duchovný obraz. Ak ty ideš do toho duchovného boja, ty musíš mať svetlo. A čo myslíte, komu svietili s tou fakľou? No každý sebe. Nie tým druhým. Ty svetlo, čo máš, ja nie preto mám svetlo, aby som vám svietil, ale mám svetlo pre seba. Zase hovorím, ja som to dostal pre seba. Ja sebe svietim a tým, že Pán mi dal to svetlo a ja držím to svetlo vo svojej ruke, ja mám to svetlo Pánove a tým svietim aj vám. Ja nie preto mám zapálené to svetlo, aby som sem prišiel, a nie ani preto, aby ste tu spravili pre mňa dobrú zbierku. Ale preto mám to svetlo, aby som svietil sebe. To je pre mňa. Aby som žil v svetle Pánovom. Čo je to svetlo? Pán Ježiš hovorí, ja som to svetlo sveta. Ja som to svetlo. Je treba, aby si mal Pána Ježiša Krista, aby ti ten Pán Ježiš tebe svietil do tvojho života, do tvojej situácii, do tvojich bojov života. To tebe má Pán svietiť prvorade. A ten, kto verí vo mňa, nebude chodiť vo tme, lebo bude mať svetlo života. Haleluja. Vidíte? A my, ak ideme do toho duchovného boja, ak ideme za ten srbský národ a bojujeme za tieto balkánske krajiny, a ja chválim Boha, že vám dal tú myšlienku a túžbu, aby ste zápasili, modlili sa, postili sa za tieto svoje národy. Ideme do nerovného duchovného boja, ale len vtedy budeme môcť víťaziť a každý budeme mať svetlo pre seba. A potom mať trúbu. Trúbiť. Hlásaj včas i nevčas. Zvestuj. Pozdvihni svoj hlas zvestovateľu dobrých vecí. A trúb. Toto je naša výzbroj. Máme svetlo pre seba, máme zvesť Ježiša Krista, hlásame evanjelium Ježiša Krista svojimi slovami, svojim životom, svojimi skutkami, celou svojou bytosťou. A máme, aké nádoby? No hlinené nádoby.
A to je veľmi zaujímavé, že tie hlinené nádoby až vtedy môžu byť užitočné, až keď sa rozbijú. Viete, ako sa zľakne nepriateľ? Od toho, keď sa rozbije niekomu nádoba. Viete, ako sa zľakne nepriateľ, keď ty sa rozbiješ pred Bohom a povieš mu, Pane, ja už nechcem svoje vlastné túžby. Ja už nechcem svoj vlastný život. Ja rozbijam všetky svoje túžby. Všetky svoje nároky a práva. Ja to všetko rozbijam a ja už nechcem žiť pre seba, ale chcem žiť pre teba. Rozbité nádoby, od tých sa zľakne nepriateľ. Keď videl nepriateľ, ako tam Pán Ježiš Kristus zomiera na kríži, ako pokorne tam trpí. A naraz videl, že tá jeho nádoba je rozbitá. Hovorí, poď dole z kríža. A už vedel, že je zle. Vtedy už vedel Satan, že je zle. On vedel, že vtedy prehral. On ho hnal na kríž. On myslel, že to bude víťazstvo satanové, keď Ježiša Krista ukrižuje. Ale nádoba Ježiša Krista bola rozbitá a to bolo víťazstvo. Vtedy sa zobudil ten diabol a tá múdrosť Božia prevýšila rozum diablov a vtedy sa chytil za hlavu ten zlý a hovorí, čo som to urobil? Vlastne som prehral, lebo sa rozbila jeho nádoba. A hovorí, poď dole, poď rýchlo dole. Skoč dole z kríža. A on hovorí, na púšti. Tam sme hovorili, že skákať nebudeme. Už nepôjdeme dole. Vidíte? Vyhrať musíme. Ten boj musíme na tej púšti vyhrať. My musíme v tej prevencii, my musíme všetko odovzdať Pánu. Diabol sa zľakne toho, keď ty rozbiješ tú svoju nádobu, keď tých 300 mužov, keď rozbilo naraz tie nádoby a ten hrmot tých črepov, keď zaznelo to dunenie tých rozbitých nádob, tak sa zľakol nepriateľ a pustil sa na útek. Diabol sa bojí toho, že ty položíš svoj život na oltár Pánu Ježišovi. On sa bojí toho, že sa tvoja nádoba rozbije pred ním, lebo potom on jednoducho vie, že prehral. Ak chceš zachrániť svoj národ, ak chceš bojovať za tento srbský ľud, ak chceš mu žehnať, ak chceš to najlepšie pre tento národ, polož svoj život na oltár Pánov. To je ten moment, keď si položil, tak ako je napísané v Rímanom 12. kapitole, 1. a 2. verš. Prosím vás, bratia, teda i sestry, pre rôzne milosrdenstvo Božie, aby ste tadali svoje tela v živú obeť Bohu. Rozumnú to vašu bohoslužbu. Tadať, položiť na oltár, to je to rozbitie tej nádoby. Keď už nič pre seba nežiadam, keď už tam som na tom oltári ako Ježiš Kristus a diabol hovorí, ešte nie, ešte poď, ešte si uži toto, uži tamto a ty povieš, nie, koniec, bum, rozbité je to, položil som to na oltár. Vtedy sa zľakne ten nepriateľ. On sa nebude báť tých, ktorí sú vyzbrojení kaťušami. Nebude sa báť tých, ktorí sú vyzbrojení, tými Persing strelami americkými, aby sme stále len na sovietský zväz nepozerali. A proste on sa nebude báť týchto striel, ale bude sa báť rozbitia tvojej duše. Keď položíš svoj život na oltár Pánovi. A vtedy začne ten boj, ten skutočný boj. A ty dotiahneš ten boj do konca. A to je bláznostvo. Viete, ako sa mi smiali, keď som začal evangelizovať v tých 90 rokoch. Prišli niektorí veriaci, dokonca kazatelia to boli a hovorili, bratčanko, už tomu spôsobu evangelizácii to už odzvonilo. To už takto nie, to treba divadlá hrať, to treba proste to a to. A hovorím, vieš, komu odzvonilo? Tebe odzvonilo, brat môj. Tebe odzvonilo. Ale ja verím moc Božieho slova.
Ja verím tú hĺbku a moc jeho slova. A ja som sa stal bláznom pre Krista, aby som mohol víťaziť, statne víťaziť v tom drahom mene Pána Ježiša Krista. On je mojím hrdinom, on je mojím pánom, on je mojím Bohom a s ním zvládnem všetok boj. Náš boj, to nie je s nejakými puškami, nie s nejakými zbraňami, nie nejakými ľudskými nástrojmi. Náš boj je duchovný boj. A ten duchovný boj takto funguje. Takto si vybere aj spomedzi vás Boh dnes večer svojich bojovníkov. A on sa díval, ako ty počúvaš. On sa díval na tvoje srdce, ako piješ. A on sa díva na to, že či ty jednoducho rozsudzuješ. A teší ťa to, že to, čo je hovorené, je v Duchu Svetom. Je to hovorené v Duchu Kristovom. A že tam nepláva žiadna smäť. Tam nie je to napadnuté nejakými baktériami, ale že to je čisté slovo Kristove, ktoré má moc spasiť ľudské duše. A keď ty takto piješ, tak si ťa vyvolil Boh a urobí z teba ešte väčšieho blázna. Blázna pre Krista. Chceš byť tým bláznom pre Krista? Chceš byť tým, ktorý sa vyzbrojíš tou fakľou a budeš mať svetlo života? Lebo ten, kto verí vo mňa, kto verí v moje slovo, hovorí Pán Ježiš, má svetlo života. A ten, kto zvestuje včas i nevčas, jednoducho zvestuje jeho príchod, zvestuje jeho milosrdenstvo, zvestuje tie nové veci, ktoré Pán pripravil tým, ktorí ho milujú. A keď rozbiješ tú svoju nádobu, o tej hovorí Božie slovo, či nemáme ten poklad uložený v hlinených nádobách. Keď sa rozbijeme, keď položíme svoj život, sme ochotní žiť i mrieť pre nášho Pána. A skladáme ten svoj život, tak toho sa bojí nepriateľ. A Boh bojuje ten boj. Viete, nie Gedeon bojoval ten boj, to Boh bojoval. To už Pán Ježiš vybojoval ten boj, ten víťazný boj aj v tvojom živote. Poď a nasleduj ho. Amen. Skloníme svoje hlavy a budeme sa modliť. Z celého srdca ti ďakujeme, Pane Ježišu Kriste, za tvoje slovo, ktoré je život. Ďakujeme ti za to, Pane, že prehováraš našim srdciam a ukazuješ nám ten charakter. My, Pane, chceme sa zbaviť všetkého strachu. Chceme prejsť touto skúškou života a chceme povedať, Pane, my sa nebojíme. Hoci sme slabí, tvoje slovo hovorí, aby sme povedali, sme hrdinovia. Slaboch nech povie, som hrdina. Áno, Pane, sme biední a slabí, ale sme hrdinovia s tebou. My sme nuli, ale keď ty sa postavíš pred nami ako veľká jednotka, tak už sme 10 s tebou. Ó, ďaká ti, Pane Ježišu. Ďaká ti, že všetok strach môžeme klásť dole a nemáme diel na tom strachu, lebo sme tebe vydali svoje životy. A tak ti ďakujeme, Pane Ježišu, že nás skúšaš. Že či už tej horlivosti, keď už sa rozhodneme a chceme ísť do toho duchovného boja, že či bereme všetko, alebo či bereme tie veci tak, aby sme skúmali, aby sme hodnotili, čo je z tvojho Svätého Ducha, čo je z Ducha Kristovho a čo nie. O, Pane, keď si nás vybral a my už vnímame, máme ten dar rozsudzovania, máme ten dar rozlišovania duchov a vidíme, že ktorý duch je od Pána Ježiša a ktorý nie. Čo prijímame a čo neprijímame. O, Pane, tak si povedal, ty postúpiš a teba vystrojím. A ďakujem, Pane, že dávaš svetlo života. Ďakujem, Pane Ježišu, že dávaš svoje svedectvo a že môžem tvoje slovo sa učiť a že tvoje slovo môžem zvestovať. A ďakujem, že pri tom všetkom musím vedieť, že to nie je o mne, že tá moja nádoba je hlinina a tá nádoba je rozbitá, ale slúži na tvoju česť.
ešte aj to rozbitie, ešte aj ten hluk toho rozbitia, nech buduje tvoju slávu a tvoju česť. Nech sa toho zlakne ten nepriateľ. Ó, ďakujem ti, že tvoje slovo neznie márne, že aj tento dnešný večer si takým zvláštnym spôsobom k nám hovoril, že máme vidieť svoju tvár v tvojom slove a že ty chceš osobne k nám hovoriť. Tvoj Svätý Duch nám neklebetí o tom druhom, ale tvoj Svätý Duch nám hovorí pravdu o samom sebe, o nás. Tu sme, Pane. Sme odhalení pred tebou a nič nemôžeme skryť. Ty nás poznáš skrz nás skrz. Chceme teba nasledovať. Chceme teba milovať. Chceme stáť v tvojich šíkoch. Ó, Pane, keď sa pozrieme jeden po druhom, aká máme jednoduchá armáda. Armáda tých, ktorí milujú Krista. Armáda tých, ktorí sú blázni pre Krista. Armáda tých, ktorí chcú láskou premôcť tento zlostný svet. Armáda tých, ktorí v tomto veľkom hluku nevere tohoto sveta vierou chcú zdolávať všetky prekážky. Ó, Pane, tu sme tvoja armáda. Vystroj si nás, zmocni nás Duchom Svatým, chyť nás za ruku a poved nás. A my pôjdeme, Pane, pošli nás a pôjdeme a pobežíme cestou, ktorou máme ísť a budeme žiť na tvoju slávu, na tvoju česť. Budeme hlásať tie tvoje nádherné slova, tie tvoje nádherné myšlienky. A budeme svietiť, aby ľudia vedeli, že ty si tým svetlom sveta a že ten, kto v teba verí, nebude chodiť vo tme. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy, keď tak v srdci prežívame, že sme slabí, že sme najchatrnejší zo svojho rodu, že sme tí najposlednejší. Pán Ježiš hovorí, že z tých posledných budú prví. Je tu niekto taký slabý a chatrný. Je tu niekto taký, ktorý pochopil, že Pán nepotrebuje veľkých a mocných, ale malých a slabých. Malých a tých, ktorí chcú víťaziť v tom drahom mene Pána Ježiša. Je tu niekto taký, zodvihni svoju ruku. Buďte požehnaní. Buďte požehnaní mužovia i ženy. Buďte požehnaní mládež. Buďte požehnaná aj vy, deti, buďte požehnané. Ďakujem, Pane Ježišu, za tieto zdvihnuté ruky. Ďakujem za tieto rozhodnutia. Ďakujem, že tvoje slovo neznie márne. Ďakujem ti, Pane Ježišu Kriste, že môžeme sa postaviť do tej tvojej armády. Armády tvojho ľudu, ktorí budú bojovať láskou a premáhať zlo dobrým. Amen.